Zločiny z vášne. Nechcem sa na to dívať. Zmeň ďalší na rade. Aj dlho plánované brutálne vraždy. Určite tie prípady súvisia? Neznámy zavolal rodine. Nežiadal výkupné. Skôr sa im posmieval. Čo vedie páchateľov k takému ohavnému činu? Vrah vníma jeho smrť ako milosrdenstvo. Myšlienky vraha. Vo štvrtok o 22:35 na Jojke.